Dobrý večer. Dnes má televízia Joj veľký deň. Okrem toho, že máme 22. narodeniny, tak spúšťame vysielanie z tohto nového, moderného štúdia. Pozrime sa teraz na najdôležitejšie témy dňa. Rusko je pripravené obnoviť parlamentné vzťahy so Slovenskom. Lavrov po stretnutí s Blanárom. Vláda sľúbila, že pri prechode na elektromobilitu nezaspí. Odborníci tvrdia, že je čas na megabudíček. Pred 2 rokmi bola vážne znečistená rieka Slaná. Mimoriadna situácia v oblasti stále trvá. Juraj Blanár urobil to, čo od ruského vpádu na Ukrajinu ani jeden z trojice jeho predchodcov. Stretol sa s Miesto psov. Zo Suchej nad Parnou Ruslana Kudilcová, televízia Joj. A skvelý bude aj dnešný šport. Je tu s nami Lenka. Vitaj. Ahojte, ďakujem veľmi pekne. Želám vám všetko najlepšie. Tešíme sa, máme národky a tešíme sa aj z nového nášho štúdia. Ale tešia sa samozrejme aj futbalisti bratislavského Slovana, lebo v najväčšom slovenskom derby zdolali na tehelnom poli trnavský Spartak. V Austrálii dal svoj 4. gól v sezóne Robo Mák, využil chybu súpera a prispel k víťazstvu FC Sydney. Na turnaji v americkom Austine sa Anna Karolina Šmídlová prebojovala už do semifinále, ale po súboji s lotyšskou tenistkou mala zmiešané pocity. Prečo, to zistíte už o chvíľu. Na Jojke vás potom čaká historický film Posledný súboj a na pluské romantika Rande v Ríme. Ak ste zvedaví na ďalšie nové štúdio, tak si pozrite Udalosti 22 na Joj24. Bude to jeho premiéra. Želáme vám ešte krásny večer a sme radi, že ste boli s nami. Dovidenia zajtra.